Nové slovo vo svete krásy a starostlivosti o pleť. Charm Beauty Cactus Therapy – revolučná séria kozmetiky založená na jedinečných vlastnostiach kaktusu. Prečo kaktus? Jeho dužina obsahuje ultrahydratačnú šťavu s ideálnym pomerom živín. Neuveriteľne vysoká koncentrácia vlhkosti pre dokonalú hydratáciu, okamžité zvlhčenie pokožky až 10-násobne na 72 hodín. Wow! V kaktuse je 5-krát viac vitamínu A a C ako v iných rastlinách. Dokonalá kombinácia pre krásu, zdravie a mladosť pokožky. Bunková šťava a olej zo semien kaktusu sa starostlivo a ručne získavajú v samom srdci Mexika. Exkluzívne receptúry a najmodernejšie zložky pre maximálnu účinnosť. Ultrajemné textúry sa rýchlo vstrebávajú a nezanechávajú stopy. 4 rady produktov s cieleným účinkom, od univerzálnych produktov na každodenné použitie až po komplexné anti-age programy. Viditeľné výsledky už po prvom mesiaci používania. Charm Beauty Cactus Therapy – revolučná starostlivosť o vašu pleť.